Volám sa Boris Holečko a dnes sa v Galaxy Akadémii pozrieme na nový Galaxy Note 20 Ultra 5G. Aktuálna vlajková loď Samsungu. Poďme rovno k veci. Telefón sa vyrába v 128, 256 alebo 512 GB verzii. Samsung tento rok prichádza s novými farbami, a to Mystic Black a Mystic Bronze. Pre mňa ako človeka, ktorý telefón využíva hlavne na fotenie, sa ušla táto 512 GB verzia, ktorú som si vďaka microSD karte rozšíril o ďalších 512 GB. Palec hore. A keď už spomínam to fotenie, Note Ultra 5G sa píši troma zadnými objektívmi. 108 megapixelovou zadnou kamerou so vstavanou stabilizáciou a svetelnosťou f1.8, ultraširokouhlým objektívom a 12 megapixelovým teleobjektívom. Čo je na tomto note nové, je laserové zaostrovanie. Laserový autofokus senzor dokáže ešte lepšie rozpoznať tvár, vzdialenosť alebo scénu. Musím povedať, že je naozaj veľmi presný a rýchly aj pri horších svetelných podmienkach. Pri kamere ešte chvíľu ostaneme. 8K24 alebo 4K60 fps video. V režime Pro pribudli aj histogram, zobrazenie stavu ľavého a pravého kanála zvuku a taktiež nastavenie snímania zvuku. Predný, zadný alebo oba mikrofóny. Na opačnej strane telefónu nás čaká WQHD 6,9 palcový displej s obnovovacou frekvenciou 120 Hz, čo ocenia najmä gamery. Obrovská, farebne vynikajúca plocha na úpravu fotiek či videí alebo ako náhľadový displej pre pilotov dronov. Pre fanúšikov S Penu je tu tiež niečo nové. Nový vylepšený S Pen s odozvou iba 9 milisekúnd a novými gestami, ktoré ešte viac efektívnia vašu prácu. Ja osobne mám na S Pene najradšej možnosť jednoducho si dokresliť do fotky čokoľvek, čo chcem a takto vyšperkovanú fotku rovno posnúť na sociálne siete. Takto používam svoj Note ja. Pre viac videí bež na Galaxy Akadémii.